Po zápasoch so Žilinou a s Dolným Kubinom sa porozprávame s Vaškom Komačkom. Vašo, odohrali sme dva pomerne ťažké zápasy proti týmom, ktoré nepatria do ušej špičky v slovenskej lige. Napriek tomu sa tie zápasy nevyvíjali podľa našich predstav. Skús hodnotiť ten zápas včerajší v Žiline, ktorý sme vyhrali 6-3. Tak včerajší zápas so Žilinou bol pomerne vyrovnaný. Nastúpili sme s novým systémom, ktorý sme sa pokúšali hrať na ušom a menšom ihrisku. Tento systém bol v celku úspešný, keď sme po dvoch tretinách vyhrávali 6-0, no v tretej tretine približne 10 minút pred koncom prišiel náš klasický 5-minútový skrát, kedy sme inkasovali 3 góly, no našťastie super už nedokázal zápas otočiť. Dnes sme hrali proti Dolnému Kubinu, ktorý sa v doterajšom prebehu ligy výsledkovo trápi. S nami odohral 2/3 remízový stav, zlomili sme to až v závere. Skús zhodnotiť, ako to vidíš zo svojho pohľadu. Tak ako si povedal, 2/3 sme sa trápili hlavne v koncovke, neboli sme dosť dôrazní v zakročení, čo nás mohlo stať teoreticky body. Našťastie sme mali 5-minútovú presilovku, ktorá zápas rozhodla a dobili sme do víťazného konca. Od začiatku sezóny máme nové alebo upravené zloženie presilovkovej formácie, ty si samozrejme jeho súčasťou. Darí sa vám, máte dosť vysokú produktivitu, čo sú dôvody, prečo sa vám tak darí? Tak hlavne každý týždeň sa v jednom tréningu tej presilovke dosť venujeme. Do týmu prišiel Tomáš Mader, čo nám dosť pomohlo. Dnes dokonca nastúpil na mieste Joža Velčického na vrchole a Jozef sa posunul na kraj a vyzerá, že takto to bude najlepšie zoskupenie. Ďakujeme za rozhovor.